Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na severské STRV Stridsvagen 103, konkrétne s označením 00, čo znamená, že sa jedná o prémiák, ale so stromou variantou sú si veľmi podobné. Kto si počas majových zľav kúpil tohto Švéda na Xpeni alebo uvažuje o začatí hrania Švédov s klasickou stromovou verziou tohto plátku síra, tak je to za mňa vynikajúci tank, s ktorým je zábava hrať a ponúka unikátny štýl hrania vďaka veľmi špeciálnemu dizajnu tohto samotného tanku. My sa nachádzame na mape Arktida, kde som si zobral tento custom skin spomedzi všetkých tých anime skinov na Live War Thunder. A nám tam prešiel Marder, ale ja som ho nejak zle zmeral, tak máme tam ešte tie 44 stovku, tak jej to dáme cca nejak tak. Oh, dobre. Tak sundali sme jej prevodov, no tak už ho sundal vidár. No tak to je škoda, chudák dostal poriadného vypínaka. To je ďalší prémiak u Švédov, ktorý stojí za vyskúšanie minimálne. A ako som hovoril, tak aj zameriavať, samozrejme ako vždycky, nájdete odkazy na stiahnutie v popise. Tou najlepšou stratégiou hrania tohto tanku je samozrejme snajpenie. Ten tank tak aj bol navrhnutý a aj keď máte také sklony ako ja, že niekedy nerešpektujete a chcete sa hodiť po hlave do rašovania, tak to moc nevyjde. Je to jeden z mála tankov, ktoré sa na rýchle hranie nehodia, ale s narastajúcou vzdialenosťou je tento tank čoraz viac lepší a efektívnejší. Vďaka veľmi nízkej siluete sa častokrát stáva, že vás enemáci ani netrafia a čo viac, s uhlom, pod ktorým je skosená celá predná časť tanku, sa väčšinou stáva, že aj po trafení sa to skrátka odrazí niekde smerom k vesmírnej stanici. Tak Leoš už tam dostáva, ešte tu skúsim. Dobre, cez tam to nejde prestreliť, zaujímavá mechanika. Tak skúsime do tretice, všetko dobré. Ale tam, toto nie je tank. Len tak pre ilustráciu, ten uhol je až tak efektívny, že tomuto tanku stačí. Len... Tak tá AMX-50-ka dostala teraz čoúdu do munície. To je čočka. Ako som hovoril, tak... Stačí tu len 40 mm panciera na to, aby zvládol bez problémov odraziť APC-Bčka na proste tomto BR-ku, čo tu nás stretávate, čo sú okolo 250 mm, väčšinou penetrácií. A dokonca aj saboty, takže tento tank vydrží podivuhodne veľa. Samozrejme, ak hovoríme z prednej strany, z boku je to Papyrus Maximus. Ale predsa len je to 30-tonový tank, takže netreba od toho očakávať, že to vydrží proste atomovku. Do ksichtu. Tak ja si tu na trošičku popojdem ďalej, aby som mal lepší rozhľad na tie tanky. Tam mám nejaký smoke. Ona na tejto mape, ja si myslím, že je to úplne úžasné, keď človek vidí krásne stadialto skoro celú mapu a väčšina nemákov si tu na ani nevšíma, že tu som a to je Patton nemecký. Dostal len veliteľa, nevadí, za 4 sekundičky to máme nabité a je to tam. Sundali sme M48 a dvojku, ešte dáme D105. Dobre, znehybnili sme si ju krásne, aj keď niečo po nás vystrelilo. Neviem úplne, že z ktorej strany to bolo. To je také, že á, máme tu týpka, vízl, to už sme skoro skončili, a máme prevodovku. Alebo čo to tam máme na červeno, to je motor. No, tento tank moc toho nevydrží z boku a celkovo je to papírák, hlavne proti Ačkám si teda musíte dávať pozor, pretože sú veľmi otravné a bez veže sa vlastne nemáte ani ako brániť, takže treba si na to dávať extra pozor. A predtým, než sa dostanem k histórii tejto mašinky, rád by som poďakoval členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík a Feret, ako aj ďalším. A ak sa chcete stať členom aj vy, vidieť nové videá ešte pred zverejnením a využiť veľa ďalších výhod, budem rád, ak stlačíte na tlačidlo podporiť. Taktiež v popise nájdete aj náš Discord server, kde sa môžete pýtať na čokoľvek, zahrať alebo zazdieľať svoje výhry, prehry, ďalšie bugy, ktoré ste možno našli a tak ďalej. Začiatkom 50. rokov začalo oddelenie výzbroje kráľovskej švédskej armády s vývojom nového tanku známeho ako Kranwagen.
Požadovanými vlastnosťami bola hmotnosť okolo 30 tón s vysokým výkonom kanónu, ochranou a mobilitou. Nový dizajn sa objavil s veľmi nízkoprofilovým trupom s vysokou a vysoko naklonenou vežou, na ktorej bol namontovaný hlavný kanón veľkého kalibru a systém automatického nabíjania, čím osádka sa znížila na 3. Uf! Tak ja som dostal od Lorena. To musí byť nejak... A to bude z boku. Jo, je to z boku. Takže nachádzame sa na mape opustené mesto a zase sa budem snažiť o nejaké to snajpenie alebo podporu týmu, predsa len hnať sa dopredu. Obzvlášť teraz, keď je veľa hráčov a to nie je moc rozumné a dá sa s tým možno aj niečo rašnúť, ale treba trošičku počkať, kým sa to tam počistí ten tým. No a aby som pokračoval v histórii, spočiatku sa uvažovalo o kanónoch ráže 105 až 120 mm, pričom sa uprednostňovala 120. Približne v rovnakom čase oslovili Spojené kráľovstvo ohľadom nákupu tanku Centurion. Centurion obsahoval už nový dvojosový stabilizátor kanónu, oveľa lepšiu mobilitu a množstvo ďalších funkcií, vďaka ktorým bol oveľa pokročilejší ako Kranwagen. Hoci Briti prejavili záujem, uviedli, že dodávky nemohli začať až do roku 1955 alebo 56 po naplnení ich vlastných potrieb. Potom v roku 53 čiastočne kvôli potrebe zvýšenej zahraničnej meny Spojené kráľovstvo ponúklo okamžité dodanie Centurionu. Táto ponuka bola prijatá a práca na Kranwagnu pokračovala len na výrobu dvoch trupov na štúdium. Aj keď bol Centurion veľmi pokročilý v porovnaní s Kranwagnom a o mnoho ťažší než ideálny na svoju palebnú silu. V polovici 50. rokov sa oddelenie výzbroje Kráľovskej švédskej armády zaoberalo o nájdenie náhrady. Na zváženie rôznych prístupov boli vytvorené dve pracovné skupiny. Alternatívou A pre angloamerický bolo kúpiť dizajn od Britov alebo Američanov s hmotnosťou približne 50 tón, ale namontovať nejaké výkonnejšie dielo. Ďalšou alternatívou bola alternatíva T, Tisk Franz alebo nemecko-francúzsky, bola pre ľahší tank okolo 30 tón s menšou ochranou, ale lepšou pohyblivosťou. V roku 1956 Sven Berge zo švédskej správy zbraní navrhol radikálne odlišné riešenie. Ako súčasť nákupu Centurion poskytlo Spojené kráľovstvo objemy údajov zo stretnutí tankov z druhej svetovej vojny a vojny v Koreji. Po analýze sa ukázalo, že celá polovica všetkých zničení bola spôsobená zásahmi do veže alebo prstenca veže. Zásahy do spodnej časti tanku boli oveľa zriedkavejšie. Táto štatistika tiež naznačovala, že šanca na zásah silne súvisí s celkovou výškou tanku. Tak a my tu na pomaličky dostávame pod kontrolu už Ačko a bolo by ale potrebné sa presunúť aj na Bčko, predsa len chceme vyhrať túto bitku. A vraj tam máme 15, no tak už není, ďalšia M48-ka sejmutá rukou Stridsvagna. A ako som spomínal, že tento tank je vhodný na snajpenie, tak zase netreba sa úplne báť nejakého pušovania a menenia pozície, predsa len nejaká pohyblivosť tu je a ak si dávate pozor, tak teoreticky by ste mali byť úplne v pohode a nikto by vás nemal sejmuť. Tak zdá sa, že tam... Jo, má Wiesel ten už chcípnul. Čo sa týka munície, tak odporúčam so sebou ťahať viacej druhov, predsa len máme tu náš 4-sekundový reload, čo veľmi ľahko znamená, že si môžete častokrát zmeniť aj muníciu a ja tu vozím SLPPR61, ktoré majú preraznosť 358 mm na 10 m typu Sabov a SLPPR66 272 mm, ktoré sú veľmi podobné. S tým rozdielom, že 66 síce stráca penetráciou proti kolmému pancieru, avšak je trochu lepšia proti vyuhľovaným. Na druhú stranu osobne si myslím, že je lepšie tá 61 s 358 mm kvôli jej jadru, ktoré sa viacej triešti po zásahu. A vozím tu ešte aj Hčka pre prípadné Ačka a tak pretože niekedy sa No tak to som trafil úžasne toho Mardra. No dobre, tak už dostal nejaký solidnejší za... A máme ho. Dostali sme ho krásne. Ako som hovoril, tak tie hejčka.
Ečka sú super, pretože Ačka sú veľmi otravné a nikdy neviete, kedy vám to zachráni život. Tie Ačka sa veľmi ťažko ničia so sabotami. A čo ešte ďalším užitočným projektilom je smoke, pretože sa stáva častokrát, že sa potrebujete niekde schovať a nemáme tu žiadne smoke clonu, nič, skrátka len tento granát a je tam acko, to je BTR-ko, ale je, no ja nemám eleváciu, no to je trošičku nevýhoda tohto tanku. Takže aj keď tu nás hydraulikou sa takto nastavím, iba strelec, no. A napravo už máme týpka, potrebujeme pomôcť Monovi. Nechceme, že by chcípnul, poď, je tam nejaké Ačko. Zostalo len motor, dobre, asistík, poď, toč, faja. OK, dobre, sejmuli sme. BTR-ko. A za, o ne, ja som to dobre počul, že tam niekde je ten týpek, je tam Volker Schnitzel. Prosím, sejmite ho niekto, lebo ja, OK, je to tam. Je to tam, prvýkrát v histórii, prvýkrát vo videu mám dobrý tým, ktorý ma zachráni. To je neuveriteľné. Tomu hovorím tímová spolupráca. Tak, aby som pokračoval zase v histórii, tak Berge ešte v roku 43 čítal správy o francúzskom dizajne Char B1 z roku 40. To predstavoval veľký kanón v trupe, ktorý bol upevnený v azimute a vyžadoval, aby sa celý tank otočil, aby ho namieril. Dosiahlo sa to použitím zložitého prenosového systému pod kontrolou strelca. Zámerom Bergeho bolo skombinovať tieto koncepty do jedného tanku. Výsledný podvozok bol dosť malý, len so 4 cestnými kolesami a kanón sa ťahal cez vozidlo až dozadu, kde bol mimo priestoru pre osádku uložený autoloader a munícia. Výsledný 30-tonový dizajn ponúkal rovnakú úroveň pancierovania ako ťažké tanky, ale bol celkovo lepšie chránený vďaka externej munícii a veľmi nízkému profilu. Stretnutie na jar 57 na zváženie rôznych dizajnov viedlo k tomu, že tento prototyp vyvolal dostatočný záujem a o rok neskôr sa diskutovalo o nákupe a tento nový švédsky dizajn by bol najdrahší, ale nakoniec bol vybraný pre svoju symbolickú hodnotu domáceho tanku v neutrálnej krajine, ako aj vedľajšie účinky na švédsku priemyselnú kompetenciu. 4. februára 58 tak bola uvoľnená zmluva na dva prototypy trupov S1 a S2. Volvo bolo vybrané na zostavenie systému motora a AB Landsberg na hnacie ústrojenstvo. S1 používal na napájanie elektromotor, napájaný generátorovým prívesom a bol použitý na testovanie systému odpruženia. S2 obsahoval hybridný diesel turbínový motor navrhnutý Volvom a bol použitý na testovanie hnacieho ústrojenstva a flotačného systému. Ale tu Mausera, tak skúsim zásah do munície. Ó, je to tam, dobrý. Dobrú bušku mám. A zdá sa, že tam máme ešte 54, tak je to... Nenarveme do veže, nevadí. Mono Usainul. Tak uvidíme, či bude mať atomovečku. Pekne krásne kepneme Bčko a ideme asi smer ich spawn a dáme si ešte osadkára. V roku 60 bola zadaná objednávka na 10 predsériových vozidiel. Prvé z týchto vozidiel, teda 0. série, prišli v roku 63. A počas testovania sa zistilo, že zatiaľ čo dvojčlenná osádka dokázala vozidlo celkom úspešne ovládať, iné úlohy sa stali o mnoho zložitejšími. Bolo prijaté rozhodnutie pridať tretieho člena, ktorý im pomohol vo ovládaní rádií, ako aj druhú sadu ovládacích prvkov a systémov videnia, ktoré im umožnia skrátka vidieť nejaký tank, alebo pomáhať pri cúvaní vysokou rýchlosťou. Vozidlo sa prvýkrát ukázalo verejnosti na jar roku 63 a ihneď to bola celosvetová senzácia. Tak my už sa pomaly hrnieme na ich spawn. Ešte tam majú nejaké tanky, tak uvidíme, či sa nám tu podarí niečo uloviť. Sa mi celkom darí dobiehať Mona vo svojom Centurione, čo je vlastne niečo, čo Stridsvagen 103 by mala prekonať a majú tam typka. Zaraz piatočku, poď. Tam je nejaké zase Ačko, BTR-ko, to není možné toto. A dá sa, že už Mono má atomovečku už. Už ho do Canberry. Tak sa tu tak sa asi nepostaráme o BTR-ko. Zatiaľ čo on je v Canberre. No tak. Ja mu budem ničiť koleso, aby sa nemohol pohnúť.
A teoreticky by nám nemal nič spraviť. S Centurion spredu má solidné pancerovanie a samozrejme aj ja, takže... Za predpokladu, že ma neobíde alebo jeho, tak sme úplne v pohode a... Ja už len dúfam, že dojde Mono s Camberou a hodí atomovečku, aby tu na všetkých sejmu. Friendly fire. Tak skúsim nabiť hečko, a chvíľu máme opravený kanón. Poď. O chvíľočku. Faja! No tak to veľa toho nespravil, ale vlastne to bol ešte sabot. Faja! Tak máme hečko a už tam není. Už ho to vypnulo krásne, BTR-ko. Na to sú práve dobre tie hečka. Dobre, tak ja sa budem snažiť ísť preč, takže dostanem za to bovkou do ksichtu. A... No už... Mono, team killer. Takže nachádzame sa na mape Seversk 13 v zimne. Zase zimná mapa, ale ja si myslím, že Švedom to aj pristane a je to celkom realistická vec. Mať takúto snežnú mapu a ešte aj takýto pekný skinník. A už tam máme T-54-ku, fajá! T-55-ku, sorry. Ale chudák ani netušil, že tam som. No nevadí, tak aby som dokončil históriu, úspech 0. série vedol v roku 64 k objednávke vyrobiť 70 exemplárov a prvé výrobné kusy začali prichádzať už v roku 67. Tie demonštrovali, že pôvodná turbína Boeing T-50 s výkonom 300 koní bola poddimenzovaná a pre druhú výrobnú dávku bola predstavená nová konštrukcia od Caterpillar s výkonom 490 koní. Tento Stridsvagen nikdy nevidel boj a tak zostáva tento design neoverený. Ale má svoje víťazstva. V roku 67 Norsko vykonalo dvojtýžňový porovnávací test s Leopardom 1 a zistilo sa, že pri zatvorených poklopoch 103 zachytila viacej cieľov a strela rýchlejšie ako Leopard. A k podobným záverom sa dostali aj Američani vo Fort Knox. A celkovo tento tank bol hodnotený celkom vysoko a bez problémov sa dokázal porovnávať aj s ostatnými západnými MBTčkami. Ja by som rád kempil na tejto uličke, ale zdá sa, že tu nikto není, takže asi budeme musieť ísť niekam dopredu. Možno, že na tom Cčku tam určite niečo bude. Zdá sa, že tu nás sa každý bojí ísť. Ale tak nevadí. Určite čo ste si všimli unikátnou vecou na tomto tanku je, že nemáme žiadnu väžu. Ak chcete niekde mieriť s kanónom, musíte otočiť celým tankom. To by bolo samozrejme veľmi nepríjemné a presne preto tu máme funkciu ovládanie trupom. Dá sa to nastaviť v ovládaní a v krátkosti tá funkcia funguje tak, že ak si ju zapnete, tak celý tank sa bude otáčať tam, kam mierite s myšou a po jej vypnutí sa už klasicky ovládá cez klávesnicu. A ako je to dosť ošemetné, ale neustále to prepínanie, no dá sa na to zvyknúť. Potom človek už to tak nevníma. A máme tu, dobré, som dal. Wow, máme tam tarana, poď. Faja, dobrá, ešte že mám muníciu vo veži, to už by mu ten sabot veľa nespravil, kebyže tam nemám muníciu. Ale tam ešte tank tam máme, Chieftaina, faja. No, to... Toho som sa už bál, pretože Chieftain má mega dobrý kanón. A to už by aj bez problémov mohlo prejsť a spraviť mi nejaký seriózny damage, aj keď je pravda, že vpredu máme motory a prevodovku, takže veľkú časť tých šrapnelov by spapali práve tieto moduly a k osádke by sa dostalo fakt minimum, ak vôbec niečo, ale tak je to 120, čo má Chieftain, takže... Je to dosť možné, že by sa aj niečo dostalo. A máme tam týpka. Tak toho sejme asi u... Má tam šilku. Faja. No, to veľký damage je spraví. Práve tým áčkam. No nevadí. Tak, ja sa pozriem, či tu náhodou nám niečo nejde. Zase, že tu je vzduch čistý. Inak... Určite ste si všimli, že tu máme aj laserový ďalkomer a celkovo tá skúsenosť s tým snajpením v tomto tanku je úplne user-friendly, by som povedal. Veľmi jednoduchá vec. Skrátka, nepotrebujete aj nejaký haldown, ono ten pancier stačí a tá silueta vám zabezpečuje to, že
je fakt nízka šanca, že vás niekto trafí len tak bez laseráku. Odhadom napríklad tie sovietské tanky ako T-62 nemajú laserák. Ak viem, takže častokrát sa stáva, že vás ani netrafia. A je to veľká výhoda práve tohto tanku, že máte takúto auru okolo seba. A som tam videl nejaký pohyb. Jo, BMPčko! Takto som mu krásne sundal osádkárov, až aj muníciu. Inak vždycky, keď sa chcete niekam presúvať, tak odporúčam vypnúť práve tú funkciu mierenia trupom. No a ja som dostal. Ja som dostal prevodovku. Ja som dostal motor. A mám už len jedného osádkára, čo je dosť blbé, ale tento tank má výhodu aspoň, že môžete fungovať s jedným osádkárom. Ale obávam sa, že asi už nebude možné s tým niečo spraviť. Aj keď mám funk... No už vlastne nemám funkčný kan... No. Jop. Tak to bolo asi niekde do vane. Požár munice. Jo. Nachádzame sa v hangári. STRV 103 je za mňa jedno z tých najlepších, čo tu na môžete v všetkom strome mať. Je to veľmi zábavný stroj a takisto ako Vidar je vynikajúci na expenie celého stromu. A je to celkom aj začiatočník friendly, pretože je to len na 5. rangu a nestretávate toľko tankov, ktoré majú stabilizátory a termály a IPFSDSK, ako napríklad kebyže niečo vyššie si kúpi, ja neviem, CVčko alebo Christian alebo čokoľvek. Myslím si, že je to mnoho zábavnejšie a jednoduchšie na pochopenie schopností tohto tanku a to isté platí aj o Vidarovi. Ja som točil videjko na Vidara taktiež a veľmi sa mi zapáčil, preto ho tu aj mám a sem tam si s ním aj zahrám a to isté platí aj o tu na STRVčku, je to veľmi zaujímavý stroj a mne sa osobne celkom páči a veľmi rád ho hrajem, takže toľko asi k tomuto tanku. Čo sa týka ešte tej munície, tak ja som tu na nevyužil hash muníciu, ktorá osobne nemám otestované, čo je lepšie, či to bude práve hečko alebo hash, ťažko povedať. Možno mi niekto v komentároch bude vedieť odpovedať a čo je vlastne lepšie. Ale to som vlastne už ten zbytok vlastne pokryl vo videu. Takže to je všetko. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať, napísať do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.